Igor Bakara, vlastným menom Igor Rumberg, je rodák z juhu Slovenska z mesta Nové Zámky, ale dlhé roky žije v Prahe. Pôsobí ako hudobník a spevák z povolania a je častým hosťom rôznych zábavných a hudobných podujatí. Vďaka hudbe precestoval už riadny kus sveta a vystupoval na rôznych miestach. Spieva po slovensky, po česky aj po chorvátsky. Igor Bakara nahral niekoľko albumov z oblasti rôznych žánrov, ako napríklad latino, české pop-hity, alebo sú to prímorské chorvátske melódie. Hudbu robím s láskou a veľkou radosťou a viem sa z nej tešiť každý deň. Je to moja vášeň, tvrdí Igor Bakara. A presne s takou láskou a radosťou prichádza poprvýkrát do pesničiek z kasína pán Igor Bakara.